Ahojte, tak dnes som si pozvala na taký rozhovor Zuzku, moju klientku zo Slovenska. Prišla pozrieť na krásny Mauritius a trošku by sa radi pozdieľali vlastne, aká to je tá práca so mnou. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, tak volám sa Jankajová a som médium nejakých liečiteľka, transformačná koučka, mentorka a 6 rokov úspešne pomáham ženám po celom svete, musím viac ako 400 klientiek. Takže dnes by som ťa pýtala tu zrada Zuzka teba a možno som tak na úvod spýtala, že čo je pre teba taká, tá bola prvá inšpirácia, že prečo si vôbec hľadala tú pomoc, že čo si vlastne chcela vyriešiť, aká bola situácia? Výborne si to povedala, že pomoc som hľadala, liečiteľky, koučky, keďže viem, že za príčinami ochorení sú aj nejaké tie zlé psychické nastavenia, tak vlastne také komplexné som hneď mala pocit, že dostanem, že poriešim aj svoje strachy, aj svoje zdravotné problémy, aj tie dôvody, prečo mi vznikli. Bolo aj niečo, čo ťa mohlo tak zaujímať, prečo si vybrala práve mňa, tú prácu so mnou? No mňa musí osloviť ten človek, lebo pozerám tie videá rôzne a aj keď viacej dám na takú svoju vlastnú intuíciu, že idem sa pozrieť, že potrebujem takúto pomoc a idem sa pozrieť, kto mi bude ponúknutý. Nie sa prehrabávať celé hodiny a vypytovať sa, ale takú vlastnú intuíciu. Ja by som vám ešte povedala takú vec, že naozaj s Zuzkou sme riešime zdravotné veci, pracujeme s celou rodinou, naozaj aj tie vzťahy, že ako sa cítiť lepšie a naozaj keď aj žena má rôzne nejaké traumy z minulosti, rôzne fóbie, tak skutočne ako so sebou pracovať, ako si udať aký taký zdravší vzťah k sebe samej a naozaj tešiť sa z každý deň a postupne upratovať veci vo svojom živote. Napríklad sa ti tak spýtam, že je niečo také, čo tak napadá, že vlastne čo sa tak zmenilo, posunulo, odkedy spolupracujeme? Chytila som sa tam jedného slovička, ktoré bolo pre mňa veľmi dôležité, že vlastne som nevedela prečo nechcem niečo robiť sama, nechcem ísť sama. No a tam sme objavili, že to bolo v detstve, kde mi zakazovali, nesmieš sama, nemôžeš sama. Tak sa to asi do toho 4-ročného dievčatka tak dostalo, že vlastne ešte aj v 50-ke človek má v tom podvedomí. No a to sme pomaličky púšťali a hľadali všetky tie cestičky, ako to očistiť, poliečiť a poviem, že po mesiaci už som vedela zo pár vecí krásne, nečakajme, že zajtra, aj keď môže sa aj to udiať. No a o 3 mesiace som už spokojne chcela letieť hocikam aj sama. Ale nakoniec som sem vzala aj rodinu, aj manžela, aj syna, ktorí samozrejme mali tiež u teba sem tam terapie, keď poviem môj muž, a prečo ma tá ruka bolí, až také. Opýtame sa Zuzky a našla aj tie dôvody, ktoré si aj on uvedomil, že aha, tak preto to. I to je zároveň taká tá motivácia pre klientov, že čo všeličo sa môže, že opuchajúca ruka. Hej. Naozaj lekári nenašli fyzický dôvod, čo mu je. Po nájdení psychického dôvodu, po liečení toho. Ale je tam toho viacej. Sťak hovorí, že šupka, cibula má, není len jedna na cibulke. Cibula má viacej šúb a koľko tá zrovna naša s tou našou témou. Takže preto sú aj teda tie balíček, je vhodnejší si kúpiť. Áno. A nebyť namyslený, že jednou terapiou mi to prejde. Nie. Našťastie sme neboli takí namyslení, nikto z nás. Ja by si to vlastne dala trošku možno dôraz práve k tomu, čo Zuzka hovorila, že naozaj, že je veľa vecí v našom živote, ktoré možno dlho nevieme zmeniť, ale nedáva zmysel vlastne, prečo máme istú bolesť. Či je to fyzická, emočná, psychická, ale možno s našim vzťahom, s našim partnerom, tak skutočne viem poukázať, aby som povedala, aká je tam tá hlboká príčina,
o čom to skutočne je, čo to vlastne udrie v našom živote, aby sa veci naozaj začali hýbať. Zároveň som, že pre tie z vás, ktoré chcete pracovať možno aj s tým vzťahom so svojím partnerom, tak naozaj aj ten návod, pracujeme aj s energiou, by som povedala, čo už tej rodiny, aby naozaj prišlo tam väčšie pochopenie, naozaj ako komunikovať isté veci. Čiže naozaj nie je to len o tom energetickom čistení a do veľkej miery, aký aj učím ženy, ako s tým pracovať sama cez seba, ako viesť toho svojho partnera k tomu vlastne, aby naozaj ten vzťah lepšie fungoval, bolo väčšie porozumenie a naozaj až cez to, aby sme boli kritické na seba, aby naozaj sme vyšli z tých, by som povedala, veci možno nespokojnosti, sabotáž, akékoľvek smútky, naozaj ako byť láskavejšia k sebe. Veľmi, veľmi dôležité. A že sa to posunie, prehodí aj na tých ostatných. Áno, to boli... A viackrát sa to muselo zopakovať. Na jeden raz. Angličtinu. No, niekto mi povie pár slovíčok, tak to je to anglicky a zrazu žiadne happy, nie? Znova treba. No a to je to, čo Zuzka hovorí, že naozaj, že prečo vlastne ten viac pracovala, tu sú veci, ktoré človek neuvedomuje, ale to máme roky, 10 ročia v sebe nazberané a zrazu naozaj možno vidíme, že dobre, teraz niečo urgentné chcem vyriešiť a naozaj to je o mnoho väčšia vec a má to ďalšiu výhodu. Že nie je to len o tom, ktoré viac pracovať, ale o mnoho väčšia hĺbka sa uprácať, ďalšie oblasti v živote sa potom pohnú dopredu. No, aj sa ukážu ďalšie veci, s ktorými ktoré by mi možno prišli o rok, o dva, ale ja ich popracujem hneď teraz. Na čo budem čakať o rok, o dva, kedy sa mi niečo ďalšie ukáže? Áno. Naša duša s nami spolupracuje a chce, teší sa, keď sa s tým pracuje, aby sa naozaj už upratalo, čo tam zavádzia, aby skutočne už potom sa mohol cítiť lepšie, žiť lepšie, mať sa lepšie. Mne sa ešte páči kamarátiť sa tou svojou dušou. Málo kto nad tým rozmýšľa, že potrebuje byť kamarát aj s tým svojim telom, ale aj s tým svojim duchovnom. Že vlastne sa v kuse len rozčuľujú a to vlastne im neprospieva nikde. Ale to, ako sa kamarátiť sama so sebou, ja neviem, to sa treba naučiť. Ja sú tam určite isté princípy, ktoré naozaj, keď pochopíme, tak veľa vecí budú o mnoho ľahšie, ktoré dokážeme zmeniť, uzdraviť. No si myslím, že ten život máme na to, aby sme sa cítili o mnoho lepšie, že naozaj stojí na to, za to pracovať na sebe, posúvať sa dopredu. No a vlastne môžeš povedať aj ty svoju skúsenosť, lebo sme rozoberali vlastne aj tvoje deti, aj tvoju maminu, že možno, že ako ty vnímaš práve, keď pracujeme takéto oblasti, keď riešime. No nevedela som, ako poliečiť ten vzťah, ja to takto pekne nazvem, ktorý sa začal vlastne stárnutím nielen mňa, ale aj mojej mamy. Tá starne a mnohým starnúcim ľuďom to vadí, že vlastne ten život sa môže končiť, nemusí, môže to byť ešte aj do stovky, ale oni sa tak menia, že ja vlastne som nevedela s ňou pracovať. Nevedela som, čo jej povedať, ako byť spokojná u nej na návšteve. No a potom teda s deťmi. Sú dospelé a ja som sa k ním stále správala, ako čo im rozkázať, povedať a nevedela som ako, aby to bolo také, aby sa aj môj zaťko nám tešil. Aby mal z toho radosť, že ide so svojou manželkou, synkom pozrieť rodičov, že tam bude dobré. Asi nevedela som si to sama v sebe ani upratať. Slovo zaujímavé, že upratať domácnosť človek vie, ale upratať si v sebe, aby bol vlastne výsledok, že sa nepovie konečne odišli, alebo konečne domov, ale tešíme sa, babi, zase prídeme a ja sa teším zase, že oni pricestujú. Dať to do tejto pohody bez kouča vlastne. Je to náročné. Kto to vie, tak to má v poriadku, ale kto nevie, nech sa páči, že vlastne, lebo každý sme iný. Ako ty hovoríš, Zuzka, jedinečný. Tvoje slovo som si zamilovala, jedinečný. Že sme každý jedinečný a ty vieš na to prísť, čo je pre mňa. Ako formu si to prijala, spracovala. Áno, pretože ja si vymýšľam. To není život o vymýšľaní si už.
je vhodnejšie, keď nás smerujú z toho iného pohľadu, z toho nadhľadu. Je to vhodnejšie tak využiť služby. Ja neviem, prečo ma napadlo ako zubára. Nerobíme si zuby sami, neopravujeme si ich, ale chceme toho odborníka, použijeme odborníka, poprosíme, áno, tak vlastne naozaj vo všetkých sférach treba to, čo my nevieme, poprosiť odborníka. No, na to by som mohla ešte povedala k tomu takú jednu vec, že naozaj tie rodinné vzťahy, my to vlastne berieme ako takú vec, že to funguje, ako funguje. Ale naozaj aj naša komunikácia, tie vzťahy s rodičmi, s deťmi, s manželom, môže úplne na inej úrovni. A ja tomu by som trošku tak chcela inšpirovať, že naozaj stojí to za to, môže to funguje úplne inak. Tak a ešte takú mám otázku na záver a ďakujem určite za tvoj rozhovor, že vlastne čo by si mohla odkázať ženám, ktoré možno zvážujú prísť, neprísť ku mne, že či tak ocením, že aký ten prístup, čo ti to tak viac dáva, či sa také možno viac vytiahla. Zlatko, prvé je, že nemusím nikam chodiť, že môžem doma si otvoriť Messenger a že môžem doma v pohodlí, to je pre mňa prvé, že nemusím cestovať a objednávať sa. No, aj u nás, či už psychologom, terapeutom a tak ďalej. A mne to príde ako tak rýchlosť toho nadhľadu. Nie je tá istá, čo od lekára, ktorý má pacientov jedného za druhých, klientov jedného za druhým a vlastne prehadzovať sa na každého sa vypytovať, každému pozerať do papierov a raz za mesiac, raz niektorí aj berú raz za týždeň, niečo povedať. Tak ja oceňujem aj flexibilitu tvoju a takú tú rýchlosť posunov. To, čo poznám aj od známych, je taká oveľa rýchlejšia, aktívnejšia. No, ten nadhľad máš dobrý, to prepojenie, to pýtanie sa, toho. A to zaujímavé, že či to tam necháš toho duchovného sveta, keď ja verím, ale veriť je jedna vec a vedieť druhá vec. Nechávať sa prekvapiť alebo nechávať všetko len tak, je vytvárať svoj život. Je ako ísť variť s tým, že nemáš návod, nevieš, máš síce ingrediencie, ale nevieš, čo s nimi spraviť. Takže sa niekoho opýtame, dneska si pozrieme videá, ako sa to pripravuje, ale lepšie ešte, keď ti tak niekto poradí, vy máte radi takéto chute, vy si to urobte takto, a nie, že všeobecný návod. Áno, hej. Mne ten konkrétny vyhovuje, presne pre nás, pre našu rodinu. Ja to je možno naozaj o tom, že mám tie duchovné dary, ja som vedená zhora presne k tomu, čo je dôležité a pre pár sekúnd sa nacítim a naozaj ako vediem tie ženy úplne tou formou, čo vlastne cítiš, že to je vlastne pre teba, aj keď to vlastne sedí, také akoby až od srdca, takže skutočne, že aj tá práca môže byť taká podporujúca, snažíme možno taký aj priateľský prístup, že je také bližšie, že človek tam má aj ľudskú podporu. Bez priateľského prístupu to by si asi veľmi rýchlo skončilo, takže našťastie ten je krásny. Hovorí sa tomu profesionálna priateľka, inak aj. Myslím to v dobrom, áno, aj ja. Lebo naozaj istým spôsobom úplne záleží, aby moje klienti sa cítili lepšie, či naozaj idem do hĺbky, čo vlastne potrebujú. A ja to beriem ako dobrú vec, lebo my ako ľudia potrebujú tú podporu, to uistenie, a keď len s vami niekto tak akože povrchovo pracuje, si len klient, je to iná komunikácia, iná energia. Ako keď som trošku akýby otvorenejšie, lebo riešime osobné veci, najväčšie tvoje bolesti, najväčšie tie veci, tak istým spôsobom ja to idem naozaj s tým, si ťa podporila. My Slováci ešte stále máme radi to slovo poradila. Nemusím tak vždycky urobiť, ale môžem zarozmýšľať a teba sa spýtať, a prečo mi to bude lepšie? V čom mi to bude lepšie, keď ja budem taká milšia? Kam ma to posunie? No hlavne, že to moje vnútro bude také pokojnejšie. Možno, že nie každej žene to tak vyhovuje, ale mne určite až radím, to je to príjemné, radím to ženám
cítiť sa vnútorne príjemnejšie tým, že hovorím slova, ktoré neviem, prečo ma napadá, obohacujú. Lebo bohatí sa nemusíme len peniazmi cítiť, len množstvom niečoho. To je skutočná hodnota, tá hĺbka. Ale tým, že viem zareagovať tak milšie, krajšie, viem zharmonizovať tú rodinu, tú situáciu a to je veľmi dôležité, keď sa to naučíme, ako práve my to máme robiť. A nie z kníh všeobecných, aj tie sú fajné, však aj Zuzka ich prečítala veľmi veľa. Ale tam určite tiež tá inšpirácia. Samozrejme, aj knihy sú dobré, ale ten osobný prístup ja vyzdvihujem. Tak ďakujem krásne, Zuzka, za takéto pozvanie, že si prijala náš spoločný rozhovor a teším sa na ďalšiu našu spoluprácu. A zároveň aj vás, ktoré to pozeráte, no ste zvedavé a chceli ste sa vám trošku viac pýtať vlastne, s čím ti viem pomôcť, ako ťa viem podporiť, dohodni si rozhovor a poviem ti bližšie, aké sú možnosti pracovať so mnou a zároveň želám krásny, úspešný nový rok 2025, naozaj to čas silných rozhodnutí, tak poďme si naozaj budovať ten život pre našich predstav.